Vítam vás u ďalšieho videa. Tu je môj kanál. 33 lajkov. Keď som prišiel zo školy, mal som tam 40 lajkov. 7 keď mi zrušili. Nemyslím, že vy ostatní. A na môjho bráchu pozriem. Kde je môj brácha? Tu je. On po mne kopíruje. Tu je môj brácha. Ja som tu pri ňom. Mrve tu riefi, ja som. Toto ešte moje videá si bral. No neviem, čo robil. Prečo si bral moje videá? Ja som tu mal málo sľadnutí, on mal 10 000. To koľko lajkov má? 83 lajkov. On kopíroval, keď bol ešte menší. Tak čaute.